To je kvalita. Duro! Duro! Mne sa zdá, že tu nám máš onvo návštevu. Ahoj, moja láska! Zlata! Mokro. Ahoj. Ahoj. Som rád, že prijímaš nie tieto maily. Áno, nazdar. Že... No, my sme mysleli, že neprídeš. Vy ste sa tešili, tú radosť. Počkať. Nie, ale to... Ja som nevidel. On tiež nejde späť. Tak, dobre. Je to dobre? A milujete sa? Ježiš, ja som tu mokrá. Nie, počkaj. Esterka. Chrbát. Miluješ tohto neho, tohto gážika? Áno. To si milujte. Dobre, ale ja to chcem zázam. Uchovať. A ty to je šiky.